Hanka, stala si sa Miss Slovensko 2017. Čo ti ako prvé preblesklo hlavou, keď si vyhrala tento úžasný titul? Prvé, čo im preblesklo hlavou, bolo to, že či to naozaj bolo moje meno a moje číslo, a naozaj doteraz tomu nemôžem uveriť. 3 mesiace sme sa pripravovali na tento večer a už je potom a neverím, že to dopadlo takto. Si po niekoľkých rokoch prvá ryšavá Miss. Ako to vnímaš? Uha. Neviem, tak myslím, že budem schopná reprezentovať Slovensko tak ako aj iné dievčatá s inými farbami vlasov. Si krásna. Ktorá cena ťa najviac potešila z tých, čo si vyhrala? Myslím, že sám o sebe ten titul je veľmi hodnotný. Už v detstve si sa túžila stať miskou? Áno, vždy to bol môj sen, vždy som pozerávala v televízii všetky tieto programy a splnilo sa mi to. Čo bolo pre teba najnáročnejšie počas celých tých 3 mesiacov skúšania a tréningu? Keďže som mala s modelingom už nejaké tie skúsenosti, tak to nebolo pre mňa až také hrozné. Nebol to pre mňa až taký šok, čo sa týkalo tej chôdze, pozovania. Myslím, že nebolo nič také hrozné, čo by som naozaj že zle prežívala. Ja ti ešte raz gratulujem a držím ti palce na svetovej súťaži. Ďakujem veľmi pekne. Pekný večer.